Posledný deň pracovného týždňa, pripravené sú najnovšie správy. Ako sa RTV Stará Pazova neoficiálne dozvedela, včera večer krátko po 17. hodine v Novej Pazove bola ľahšie zranená žena v stredných rokoch, ktorá išla bicyklom po ulici Mirka Tataloviča, keď do nej narazil šofér, auto malo staropazovskú registračnú značku. Od silného nárazu na aute odpadol predný nárazník. Šofér na mieste nehody nezastavil, ale pokračoval v jazde. Zranená žena po prehliadke v Zemunskej nemocnici bola prepustená domov. Podľa informácií zo služby rýchlej zdravotnej pomoci v Novej Pazove, v rovnaký deň okolo 7:30 večer bola pri dopravnej nehode zranená ďalšia žena, mladšia chodkyňa. Utrpela ťažké zranenia a sanitka ju previezla do nemocnice KBC v Zemune. V budove predsedníctva zasadala dnes vláda spolu so šéfmi energetického úseku a s prezidentom Alexandrom Vučičom. Témou rokovania bola ťažká energetická situácia v celej Európe, ktorá by sa mohla reflektovať aj na región a našu krajinu. Na schôdzi zanalyzovali všetky nevyhnutné opatrenia, ktoré je potrebné uplatniť, aby sa zaistila energetická stabilita krajiny v zime a aby občania, ako aj hospodárstvo, mali dostatok elektriny a plynu. Srbsko, čo skoro bude mať 8 moderných regionálnych recyklačných stredísk, ku ktorým bude patriť vyše 50 miest a obcí. Vyhlásila to ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová po podpísaní zmluv na realizáciu prvej fázy projektu. V prvej fáze pôjde o výstavbu vo Valeve, Užiciach, Novej Vároši a v Sombore. Kontrakty o realizácii projektu ministerka podpísala s regionálnym riaditeľom pre Západný Balkán Európskej banky pre obnovu a rozvoj Matejom Kolandelim a predstaviteľmi verejnokomunálnych podnikov, ktoré budú spravovať regionálne recyklačné strediská. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove pri riadnej dopravnej kontrole zastavili aj dvoch šoférov, ktorí viedli motorové vozidlá pod vplyvom alkoholu. Na území Krneševiec zastavili 39-ročného šoféra auta značky Opel Astra, ktorý mal v tele 2,74 promile alkoholu. V Starej Pazove 38-ročný vodič šoféroval auto značky Kia s 2,35 promile. Obidvaja boli zatknutí do vytriezvenia a kvôli porušeniu dopravných predpisov budú predvedení pred priestup. Súd. Polícia apeluje na šoférov, aby nesadali za volant po požití alkoholických nápojov, pretože inak ohrozujú nielen svoj život, ale aj životy ostatných účastníkov dopravy. Kvôli prácam na rýchlotrati Belehrad Centrum Stará Pazova od včerajška 16. decembra do konca decembra od 7. do 17. hodiny bude pre dopravu zatvorený ľavý pruh železnice Belehrad Centrum Golubince a tiež jednotlivé trate na železničných staniciach Nový Belehrad, Zemun, Zemunsko pole, Batajnica, Nová Pazova a Stará Pazova. Oznámili to z infraštruktúry železníc Srbska. Upozorňujú, že počas prác v spomenutých častiach napriek prerušeniu železničnej dopravy budú zariadenia kontaktnej siete neustále alebo čiastočne pod vysokým napätím, preto je pohyb v blízkosti železnice mimoriadne nebezpečný. Andelka Mali, novinárka RTV Stará Pazova, získala zo strany Združenia novinárov Srbska ocenenie za celoživotné dielo. Táto prestížna cena sa udeľuje za celkovú prácu a prínos v oblasti žurnalistiky. Andelka Mali je jednou zo začiatočníčok, ktorá stála pri zrode rádia. Narodila sa v roku 1952 vo Vojke, kde dodnes žije a pracuje. Po základnej škole a gymnáziu v Starej Pazove diplomovala na Filologickej fakulte v Belehrade. V oblasti novinárstva sa pohybuje od roku 1967. Za vyše 50 rokov praxe si vyskúšala všetky žánre a druhy v tejto profesii. Od samých začiatkov v našom mediálnom dome sa venuje oblasti kultúry. Je autorkou najstaršej rozhlasovej relácie v Srbsku s názvom Kultúrna dimenzia, ktorá sa vysiela už 44 rokov v piatok o 17. hodine. V minulom roku bolo zaznamenané jubilejné 2000. vysielanie tejto relácie a priamy prenos sa vysielal z divadla v Starej Pazove. Spolupracovala aj s inými médiami, s rádiom Nový Sad, RTV Vojvodina, Novosadským dnevnikom, Vojvodinským magazínom či Pazovským ogledalom. Vyše 40 rokov je aj členkou Združenia novinárov Srbska. Pozvánka do kina na pondelok a útorok. V pondelok o 18. hodine je na programe film pre deti Čarolia meseca a o 20. hodine film pre starších divákov 10 úpola. V útorok opäť o 18. Čarolia meseca a o 20. film Nie loše byty človek. Vstupenka teraz stojí 300 dinárov.
Posledná akcia dobrovoľného darovania krvi v Staropazovskej obci v roku 2021 sa bude konať zajtra 18. decembra v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Darcovia so všetkými krvnými skupinami môžu prísť do týchto priestorov od 9. do 13. hodiny. Organizátormi sú Červený kríž Stará Pazova a Pokrajinský ústav transfúzie krvi. V sobotu polooblačno, slnečné intervaly najmä v čase okolo obeda. Teploty sa budú pohybovať okolo mínus 1 až 4 stupňov. Mierny severný vietor popoludní zoslabne a zafúka zo severozápadu. V nedeľu ešte viac slnka, menej oblakov a o niečo vyššie teploty od 2 do 5 stupňov. Mierny vietor zafúka zo západu. A na záver ešte meninový kalendár. Dnes oslavujú Kornélia, Korina, zajtra dvojica Osvetín a Slávia a v nedeľu má meniny Abraham. To už bola bodka za správami. Majte sa pekne.